Na Slovensku prebieha víkend otvorených parkov a záhrad a ja vás chcem pozvať aj k nám do našej ukážkovej prírodnej záhrady v Novom Ruskove. Ak ste v prírodnej záhrade ešte neboli, ale ste zvedaví, ako v nej vyzerá, ako sa pestuje, čo sa pestuje, neváhajte, dôjdite k nám v nedeľu. Máme 3 vstupy o 10., o 14. a o 16. Stačí sa prihlásiť do soboty večera e-mailom. Teším sa na vás.